Zdravíme vás! Vo videu uvidíte kompletnú opravu bleskozvodu na kostole. Bleskozvod bol v katastrofálnom stave a vyžadoval si nutnú opravu. Taktiež skutočný stav sa nezhodoval s projektovou dokumentáciou. V jednom takom známom vtipe sa hovorí, že najväčšia nedôvera Boha je bleskozvod na kostole. Nož, vtipy sú jedna vec a normy, bezpečnostné rizika zase vec druhá. Bleskozvod na tomto kostole bol už v takom dezolátnom stave, že bolo nutné ho opraviť. Za dohodenie zákazky veľmi pekne ďakujeme Auditu nehnuteľnosti s Janom Čambalom. Chlapi, ste pre nás veľkou inšpiráciou, veľká vďaka. Ďakujeme aj Farskému úradu na čele s pánom dekanom za prejavenú dôveru v tejto zákazke. Projekt, ktorý sme dostali do rúk, tak na tom projekte koleruje len názov stavby a miesto určenia, čo je dosť zlé, keďže tu bolo toľko chýb, že bolo nutné
spraviť celoplošnú opravu, keďže tu neboli len 1, 2 alebo 3 proste nedostatky, ale bolo ich to viacej, takže sme to dali do nejakého funkčného celku. Pán Boh zapoď, že sa nám to podarilo nejako zvládnuť a vzbúchať, čo je veľmi, veľmi super.